Čaute, moje jméno je Mandragora Ušata a já vás vítám při dalším gameplay na hru Darksiders 2. Lebo se jsme skončili v této místnosti, kde má taky panáci otravovali, tak jsem to vyzabíjal a teraz potřebujeme. Tak, počkej. Tak, hned si tě odstřelím. Teba zoberiem. O, vidíš, o, ešte jak pekne ako náboj letel. No, poď bežiť. Nemáš, nepozer, aha. Dobre, čo nástupe, čo sa nachádza v bedničke, nejaké lakoty. Samé lakoty. No. No, trámy. Dobre, trámy. Otočíme sa. Nie. Tak. Skoč. Dobre. Skoč. Jo. Podole. Dobre. Podole. Jo. Čo tu je? A podole. Poď podole. Neboj sa. Tak ideme aj my dole. Tararina. Ježiš. Další strom. Choďte preč. Tak. To velikánskou liahň odpornu. No, choď preč. No, pojď hned. No, nejde pokoj. To si ještě... Ale já jim nektvary, já jsem potřeboval, vás jsem potřeboval, boli jste mi treba. Vás. Nemal jsem žiaden. Vidíš, já jsem bol v meste, ale... Nějak se moja hlava na to si nějak nespomenula. Dobre. Kudy jet? Tam. Tu je nějaká bednička. Vidím to na mape. Je tu nějaká bednička. Bednička někde hore. Kůrnik šopa. Dobre, by som tu zbytečne neblúdil. Aho. Ďalšie veci poberieme. Toľko peňazí máme. Naučíme sa nové kombá. No, teba otvoríme. To sa nám otvorí. Aj to sa nám otvorí. No, teraz neviem, kde od radosti ísť. Či dole alebo hore? Tak poďme najskôr hore. Zaujímavé. Nie. Takže ono mi to akurát tak otvorilo cestu, aby som sa mohol dostať vonka. Teraz môžem ísť pekne dole. Keďže už hore viem, čo je. Ježiš, láva. Nie, tu sa to svieti. No, do pitvora. Dobre. Fú, ale to bylo. Oj, to je čo? Kriste pane. Nie. Hneď to zastrním, ale pekne tu je celkom. Krásne, nádherne. To lávové potoky. Oh, tam je nejaký artefakt. Ako sa k nemu dostanem? No, preskočením asi nie. Nie. O. Nič, tak pamätaj to. No, zostane. To je čo?
Bože, že tu budú ďalšie teleporty? V jednotke takéto kruhy boli tiež a... používali sa na teleporty. Toto? Čo spraví? Čo to spraví? Čo to spraví? A zjde to dole. Ja som ťa počul. Ale kašlem na teba. O tu hore je tiež veľa čo zaujímavé. A ďalšia sranda na otváranie. Bože, samé ona mi ukazuje bedničky, že sú tu a ja žiadne nevidím. No, to je čo za obraz? Kamera, nechcem. Nechcem takýto obraz. Preč? Isto mi volá, čo stále to prenášať. Nie, tu som bol, to je zavreté. Dáme to dole. Stíham. Jo, stíham. No dobré, poďme na druhú. Opa sem. Ne, tu je láva. Ježiš Kriste, pane, tu je láva. Nie. Proste toto som nedúfal. Tak. Poď hore. No vidíš, ako ješ poslúchať, keď chceš? Jo. No, je to zaujímavé. Hlavne ako to otvorím, aby tady spadla guľa. A čo tu chrchlovce ešte by som rád vedel. Spustíš sa dole? Oho, sranda celkom. Celkom zaujímavý mechanizmus. No a pome. Dobre, preskakuj. Si dobrý. Poď. A už viem, ako to spravíme. Nesieme kuličku, to je to. Dobre, stoj tam. A nic sa nepohni. Sa zväzím s tebou. Teraz ťa prehodíme na druhú stranu, dúfam, že sa trafím, nechoď. Počkaj, nechoď sem. Piči, ako sa otváraš? Otáčaš, neotáčaš sa tak, ako by som ja chcel. Počuješ? Pí. Bíhaj, no dobre. Futbal nám ide. Hej, poď sem. Ja. Nechoď tam dole. Ježiš, to bolo tesné. Už som videl dole, lebo pri mojom šťastí sa to môže stať, že ona môže kľudne spadnúť dole. A ináč. A ti už sem mám dať akože? Aha, tam. Môže tak, zrako, že... Dobre, tak poď sem vzadu. Sem, toč sa, pekne sa toč. No, ja či si odporná. Tak. No, otvor. Smrť otvára dvere. Aha, ďalší hojivielek tvár, ďalšia kosa, nejaké peniažke, čo tu bude schované? Nič. Dobre. A toto tu... No, pustí ma. Čo? Ha? Som už bol? No, dobre. Pustíme takto. Sa bude tomu tie venovať. Sa nevenovať tomuto. No, poď. No, poď ešte raz.
No, hned to vyzerá lepšie. No, kade teda sem idem? Pod novom by som aj mali sem. Čo je tu? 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 Nič tu není. Aha. Fešaci, fešaci. Nie, nie. Tak počkaj. Aby si nepovedal. Sa cítiš nejak osamelý. Aby bol hlavne súboj vyrovnaný. Traja na troch. Asi to všetky dorazím nakoniec, ale aj tak. Nová úroveň! Paráda! Získal som ďalší dovednostný bod, ktorý využijem na ďalší gól. Po to je čo? Ešte si zvýšime hľad na ďalší grlov. Vylepšíme. Á, to by sme už mali potom plné. A potom sa môžeme vedľovať ďalším veciam. No dá, myslím, že tu si gameplay ukončíme a stretneme sa na budúce pri ďalšom gameplay na túto skvelú hru. Takže majte sa pekne. Čaute.